Niektorí z vás tu niečo kúpite veľké, budete to chcieť odniesť. Nezvládnete to sama alebo sám. Bude to niečo veľké budete niesť. Niektorí z vás tu dostanete správu, že vás niekto veľmi ľúbi. Niektorí z vás budete niekde cestovať na čiernom aute. Dávajte si tu pozor na muža v uniforme, aby vás nezastavili na pokutu. Alebo sa tu bude riešiť niečo úradné s nejakým notárom alebo právnikom. Zase je tu to číslo 3, čiže tretieho tu môžete niečo riešiť naozaj s nejakým mužom v uniforme alebo s notárom, s právnikom. Niečo budete čítať, niečo na papieri napísané. Ako keby to bolo poslané od človeka, ktorý vás ľúbil. Máme tu srdiečko a ťahá sa nám k tomu dokumentu. Áno, aj tam vyšlo srdiečko, čiže bude to od niekoho, kto vás ľúbi alebo ľúbil, lebo môže ísť aj osobu z minulosti.